Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v prostredí Code Combat. V tejto lekcii si prejdeme level s menom Tabula Rasa. Čo to znamená tento pojem? Nepopísaná doska, tabula a v prenesenom význame, čo sa nastýka, nepopísaný papier, čistý štít v tom význame, že dieťa sa narodí s čistým štítom. To znamená, že budeme vytvárať hru úplne od začiatku. Nebudeme mať nič pripravené. Ciele, prejdi svoj vlastný level, pridaj cieľ, pridaj hrdinu. Prišiel čas, aby si si vytvoril vlastnú hru. Buď kreatívny, skombinuj príkazy, ktoré už ovládaš a vytvor zábavnú minihru. No a potom, keď to dokončíte, to môžete zdieľať. Takže vytvor vlastnú hru. Takže najskôr dáme hrdinu. Pridáme aspoň jeden cieľ. Cieľ môže byť, dajme tomu, poraziť všetkých. No a pridáme si niekoho, koho ideme poraziť. A ideme poraziť. Mančkina. A dáme ho niekde ďalej. Slepec môžeme nechať ten istý, riadok zväčšíme na 60. No a skúsime pridať aj nejaké bludisko. Dáme iné číslo, dajme tomu 10. Alebo funguje aj 0. Ešte tu kapitánku dáme troška nižšie. A môžeme začať zaútočiť na Mančkina. A hra je skončená. No a tu máme tu adresu, na ktorej môžeme našu hru zdieľať.